Ako producenti sme chceli do tohto filmu vlastne vstúpiť s tým, že sme chceli podať nejaké svedectvo o spoločnosti, v ktorej žijeme. Je to tragédia, že na Slovensku sa nevieme postarať o nášho vlastného občana. Čo chceme od politikov, keď aj tak všetko riadi nadnárodný kapitál? Mafia sa presťahovala do parlamentu a na úrad vlády. A tam iba hlásajú svoje jalové floskule. Floskule? Marko Škoby je dokumentarista a vlastne postupne si zberal materiály, čerpal nejaké inšpirácie z okolia. Milan, prišli sme, lebo v meste skočil podľa chlapec. Na čo ste prišli, keď je to samovražda? Niekde sa stala chyba, tma zvíťazila nad svetlom. A tam dúfam, že nerobíš somariny. Prisahaj, že neklameš. Prisahám. 16-ročný tínedžer vklzne do polovojenskej mládežníckej skupiny a je strašne ťažké sa z nej dostať, keď robí človek niečo, s čím oni nesúhlasia. Hej, ale... Ďalej, dobre. Už nikdy. Ale nikdy ty ani niekto od vás nevolajte. Ty čo si myslíš? Kto si? Že si nechodíš do Nemecka. Ja mám strach, že mi tiež niečo urobia. To je téma, ktorá sa nemusí odohrávať iba na Slovensku, ale môže sa odohrávať v podstate v celej Európe alebo aj na svete, čo vlastne svedčia aj ceny, ktoré ten film získal že na festivaloch, ktoré sú mimo Európy. Zdraví sme, pekní sme, už len toho rozumu. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie.